Kým Slovensko rieši, či poskytne Ukrajine systém protivzdušnej obrany S-300, ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov už reagoval, že Rusko nepripustí, aby Ukrajina prevzala takéto systémy. Dodal, že každú takúto dodávku budú bombardovať. Vojna trvá už dlhé 3 týždne. Vyzerá, že tak skoro ani neskončí. Odhady hovoria buď o mesiacoch, alebo o zamrznutom konflikte na roky. Viac už s generálom vo výslužbe Pavlom Mackom. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Anacko, australský generál vo výslužbe a analytik Mick Ryan hovorí, že teda Putinovi nevyšli tie pôvodné plány tak, ako si predstavoval, a že toto, čo teraz je vlastne plán C, má to byť teda zničenie čo najviac infraštruktúry, silné delostrelecké útoky na mesta, príchod zahraničných vojakov, aj posun na západ Ukrajiny. To všetko vyzerá, že sedí podľa toho, čo teraz vidíme, ale dodal ešte aj to, že si myslí, že cieľom je preskúpiť sa, doplniť stavy s lacnejšou muníciou a raketami terorizovať civilistov, aby Ukrajinu donútili prijať ich podmienky. Tak vyzerá to ako asi celkom dobrý odhad toho, čo sa teraz deje na Ukrajine, nie? Tak je to, u mňa to bol D variant, keď som ešte predtým, než konflikt vypukol, keď sme sa bavili u vášho kolegu Braňa Závodského. Je to jeden z možných scenárov. Originálna stratégia Putina bola expanzívna stratégia. To znamená, pokiaľ možno obsadiť celú Ukrajinu, zmeniť tam režim, alebo dokonca Ukrajinu anektovať nejakým spôsobom k Rusku. To vyplýva z toho jeho prejavu z 21. februára. Úplne jasne on neuznáva ukrajinský národ, neuznáva právo na existenciu ukrajinského štátu. Samozrejme, tým, ako začal útoky, mal určite viacero variantov, že kam sa až chce dostať a podľa toho, ako sa mu bude dariť. Tie prvé dva varianty boli obsadiť celú Ukrajinu bez boja, ako Krym, to sa nevyšlo. Druhý variant bol, že teda dám tam rýchlo nejakú vládu, obsadím hlavné mesto, dám tam nejakú bábkovú vládu, zvyšok sa vzdá a urobím si s tou Ukrajinou, čo chcem. Ten mu nevyšiel. Tretí variant bol taký, že získam nejaké väčšie územné zisky a zvyšok rozbijem. A štvrtý variant bol taký, že ak nezískam ani väčšie územné zisky, zvyšok rozbijem, ak tú krajinu neviem ovládnuť, tak ju zničím, rozbombardujem a budem si dávať ako legendu k tomu, že ich potrebujem demilitarizovať. Zatiaľ nepristúpil v plnom rozsahu k tomu štvrtému variantu. Pre mňa, ako analytika, ten signál bude vtedy, keď naozaj začne bombardovať ten vojensko-priemyselný komplex. Lebo Ukrajina, to sú raketové technológie, Ukrajina to je kozmický priemysel, letecký priemysel. To bola perla priemyselná bývalého Sovietského zväzu. Takže ten Putin napriek tej retorike o nejakej ochrane ruskej menšiny, tak tá sa bráni teraz proti ruským vojskám, tak reálne toto je korisť, ktorú by chcel mať. A dokiaľ nedochádza k masovému ničeniu týchto závodov, tak stále zrejme dúfa, že nejakým spôsobom sa mu podarí ich získať, lebo prečo by si ničil svoju budúcu korisť. Jasne. Má o to záujem, ale jednoznačne súhlasím s kolegom. Putinovi tá stratégia expanzívna nevychádza. Poškodil svoju krajinu vojensky, poškodil ju vážne ekonomicky, a to sa ešte len začne prejavovať. Poškodili ju vážne diplomaticky, dostáva sa do medzinárodnej izolácie. A, pardon. Na zdravie. A bude to znamenať preňho aj zmenu tejto stratégie. A keby som bol ruský stratég, tak dnes by som premýšľal o stratégii prežitia. Pretože ten ruský štát sa z tohto bude spamätávať dlho, alebo bude ešte nejakú dlhú dobu eskalovať tento konflikt, snažiť sa ho nejakým spôsobom zlomiť, presvedčiť ten zvyšok sveta, ale z toho dlhodobého hľadiska toto škodí ruskému štátu vo všetkých oblastiach. Obsadiť krajinu sa z Rusku, ale teda zrejme nepodarí. Inak aj analytici hovoria, že na to, aby sa mu podarilo obsadiť takú veľkú krajinu, by potreboval oveľa viac vojakov, a tie odhady teda hovoria 20 až 25 vojakov na 1000 obyvateľov, to povedal pre denník N vojenský analytik pán Bednár. Navyše tá rezistencia Ukrajincov je naozaj veľká, aj obdivuhodná. Čiže čo je, keď dáme bokom teda to obsadenie, ktoré vyzerá, že naozaj nie je reálne, čo je najpravdepodobnejšie? Bude to, že rozbije tú krajinu a rozdelí ju na nejaké kúsky, alebo to bude naozaj dlhotrvajúci, dlhoročný, tlejúci konflikt, ako sme videli na Blízkom východe? Obidve možnosti sú otvorené. Ja ako vojak z praxou a musím povedať, že takto lineárne sa to nepočíta. Ako, samozrejme, to je nejaký kalkulačný vzorec, ktorý Vlado niekde zobral, ale v podstate vy máte dve možnosti. Buď zlomíte vojenský odpor protivníka a podarí sa vám potom následne aj nainštalovať civilnú správu, alebo zlomíte vojenský odpor protivníka, ale nemáte silu nainštalovať tú civilnú správu, zriadiť okupačnú správu. Putin vyzerá tak, že nemá silu v tomto okamžiku ani zlomiť vojenský odpor. Tie sily
na tom začiatku, ktoré sústredilo, bolo to 190 tisíc vojakov, pomerne dobre vybavených, lebo sa ukrajinská armáda tiež nie je tá najmodernejšia, aj keď v mnohých oblastiach výrazne zmodernizovali myslenie, zmodernizovali plánovanie operácií, a to sa teraz prejavuje, a zmodernizovali niektoré elementy vďaka tým obranným zbraňovým systémom, ktoré dostali, ale ani ukrajinská armáda momentálne nejaví známky toho, že by mala nejakú veľkú silu, že by sa dokázala preskúpiť a že by vlastne zlomila ten ruský odpor, lebo tí Rusi sa tam nejak v našom jazyku vojenskom zafixovali. Zostali zablokovaní. Je to patová situácia. Rusko nemá bez dodatočných síl, aj keď sú signály, že sa snaží prisunúť dodatočné síly, bez dodatočných síl nemá dostatočnú kapacitu, aby sa dokázalo preskúpiť a naozaj dosiahnuť výrazné vojenské úspechy. Lebo oni nedosiahli vlastne ani tie žiadne... Tie veľké mesta sú všetky zatiaľ ukrajinské. To som chcel povedať, že zatiaľ nedosiahli ani žiadne taktické úspechy a chceli Rusi viesť nejakú bleskovú vojnu, tak logika by bola úplne iná. Že mali obísť Charkov, mali obísť všetky tie veľké mesta, útočiť rýchlo z juhu a zo severu stretnúť sa niekde uprostred Ukrajiny na Dnipre, ako je to mesto Dnipro, neobsadzovať vôbec tie mesta, ísť okolo nich a rozdeliť ukrajinskú armádu, zlomiť ten vojenský odpor, lebo to by mohol v tom počiatočnom štádiu byť faktor, ktorý by mohol donútiť Ukrajinu kapitulovať. Ale Ukrajina nemá najmenší dôvod nesprijať akékoľvek nedôstojné podmienky zo strany Ruska, lebo ona neprehráva vojensky. To, že stráca časť nejakého územia pod takým obrovským tlakom, je pochopiteľné, ale kladie vojenský odpor, je živá politicky, je živá stále ekonomicky. Dobre, čiže pri tých vyjednávaniach má teraz Ukrajina návrh? Nemá návrh, lebo stále je subjektom, ktorý je pod veľkým tlakom, je terčom agresie, nemá všetky účinné nástroje, aby sa tomu vedela ubrániť, ale nemôže prijať tie podmienky, ktoré dáva Rusko, a to je úplne demilitarizovať Ukrajinu, s tým, že niekto jej bude dávať garanciu jej zvrchovanosti a nezávislosti, ktorú mala predtým, keď mala všetky zbrane a vlastne došlo k jej porušeniu opakovane. Takže kto teraz zaručí, že to, čo napíše prezident Putin alebo Lavrov do nejakej dohody, že to za 2 týždne bude ešte platiť? Jednoducho to je pre nich nepriateľná situácia. Možno, že by sa vedeli aj zdať dočasne tých území, ktoré dlhodobo už Rusko kontroluje. Určite to bude ťažké pre nich a zrejme to neurobia, aby to oficiálne prijali, ale mohli by minimálne byť také pozícii, že dobre, žijeme s tým, tak jak Srbsko žije s tým, že Kosovo je... To sa otrhlo samo. To je neuznáva iný. Ho, ale proste existuje. A neuznáva ho, nejde stále do vojny, ale určite Ukrajina nie je v pozícii, že by mala kapitulovať. A toto, čo po nich požaduje Rusko, je diktát, ktorý sa má rovnať bezpodmienečnej kapitulácii. Vzdajte sa a my vás možno necháme žiť. Jednoducho to je niečo, čo nemôžu ukrajinskí predstavitelia prijať. Začínal som tento rozhovor úvodom, že sa diskutuje o tom, či by Slovensko dalo Ukrajine systém protivzdušnej obrany S-300. Nie je ten už na nejakej konci, na nejakom konci svojej životnosti, plus servisujú ho opäť len Rusy, keď niečo treba, ak sa nemýlim teda. Nebolo by to vlastne pre Slovensko výhodné vymeniť ho? Dobre ste začali, ja myslím, že áno, aj keď sa o tom nehovorí. Je tu viacero faktorov. Prvý je taký ten vojensko-politický, medzinárodný vojensko-politický, druhý je náš vojensko-obranný a tretí je ten technický, že čo ďalej pre nás. Ten medzinárodno vojensko-politický, ten je v tom, že Ukrajina je terčom vonkajšej agresie. Má právo podľa článku 51 charty OSN sa bráni všetkými silami a prostriedkami, má právo si zháňať na to aj zbrane a sily a prostriedky zo zahraničia, pokiaľ to nie sú také, ktoré sú zakázané, ako napríklad jadrové zbrane, chemické zbrane alebo také zbrane, ktorými nesmie disponovať Ukrajina, lebo sa zaviazala k tomu dobrovoľne v nejakých dohodách. Všetko ostatné je úplne legitimné. Ak niekto hovorí dnes, a počúvam to stále zo strany opozície, že tí, čo dodávajú Ukrajine zbrane, sa zapájajú do konfliktu, nie je to pravda. Jednoducho, to je tovar ako každý iný. Koniec koncov, Rusko je druhý najväčší exportér na svete. A teraz si predstavte, že predáva zbrania aj do Pakistanu, do Indie. A ak by tie krajiny mali konflikt, ako keby si nárokovali, že teraz vlastne je Rusko náš nepriateľ, lebo dodávalo zbrania do tej krajiny. Je to nezmysel. Naviac, OSN podľa článku 42 má dokonca povinnosť. To medzinárodné spoločenstvo je povinné poskytnúť krajine, ktorá je terčom agresie, účinnú pomoc. Problém je v tom, že takáto účinná pomoc
sa poskytuje so súhlasom a podľa parametrov, ktoré rozhodne Bezpečnostná rada OSN. No a tam sedí Rusko. Kde sedí Rusko a blokuje to. No a teraz tá praktická, áno, ten systém je starší, takže pre nás bude čoskoro na hranici životnosti. Firma Almaz Antey, ktorá je výrobcom, je na sankčnom zozname. Súčiastky dostávať by sa možno, že získali ešte niekde z iných zdrojov. Napríklad aj z tej Ukrajiny, keby tam nebola vojna. Ale my nemáme na to certifikáty, nevieme si to opravovať. My to vieme prevádzkovať, ten systém, ale nevieme do neho zasahovať. Bolo by to príliš nebezpečné. Takže tak či tak by sme v nejakom momente museli tento systém vyradiť. Sme na ňom závislí, on je funkčný, ale dlhodobo pre nás neznamená žiadnu garanciu. Mm-hmm. Ak minister obrany uvažuje o tom, že by za takýchto okolností ten systém posunul k tomu, kto ho nutne potrebuje, je to obranný systém. Toto nie je systém, že by vypúšťal rakety, ktoré útočia na územie protivníka. Je to systém, ktorý zostreľuje v tomto prípade len lietadlá, mm-hmm. ktorý dokáže zostreľovať lietadlá a chrániť civilné objekty, mesta, v tom zložení, aký ho máme my, tak by dokázal ochrániť veľké mesto. Dokázal by poskytnúť protivzdušnú ochranu veľkému mestu. Takže je to úplne logické, že toto ponúkame Ukrajincom, alebo by sme boli ochotní im to odstúpiť. Samozrejme, minister obrany, vzhľadom k tomu, že konflikt vedľa nás, má aj praktický problém, a to je, že potrebuje pokryť vzdušný priestor. Nevieme, ako ten konflikt bude eskalovať. My potrebujeme byť pripravení. Prichádzajú nám sem patrioty, ale patrioty sú len doplnkom k tomu, čo už máme. Idú na, predpokladám, na východnú hranicu, lebo majú aj protiraketovú ochranu, ktorú napríklad ten náš systém ešte nemá, lebo bol v takej konfigurácii, že nemal tento prvok. Takže celkovo, keď to zhrniem, je to legitímne im to poskytnúť. Nerobí to z náš terč. Môže to, tak ako hovorí Lavrov, Rusko sa snaží zničiť, ale až v Ukrajine. Nemôže napadnúť nás za to. My to máme právo a máme dokonca povinnosť podľa charty OSN im to poskytnúť. A do určitej miery, ak by sme dokázali zabezpečiť dočasnú náhradu do tej doby, než si obstaráme nejaký nový systém, tak je to úplne logické, že to poskytneme. Sergej Lavrov teda už dopredu hovoril, že budú takéto zásielky bombardovať. To sa asi nedá úplne presnúť potichu a tajne bez toho, aby o tom Rusi vedeli a mali o tom prehľadne? Ja by som nerad dával návody Rusom, že ako majú tento systém hľadať. Koniec koncov majú dosť vojenských expertov, ale povedzme si na rovinu, že toto je taká vyhrážka, ktorá je opäť v tej politickej rovine, že má zastrašiť dopredu, mm-hmm. má zastrašiť naše obyvateľstvo a našej deštrukčnej, aby som povedal, naozaj bezcharakternej opozícii, minimálne čas taká je, dáva argumenty, ktoré sú, že robí to z nás terč a podobne. Nie, Lavrov predsa povedal jasne, že budú útočiť na území Ukrajiny. Mm-hmm. No ale povedzme si na rovinu, veď to už robia. Veď to robia už 23. deň, ak dobre počítam, bombardujú celé územie Ukrajiny, porušujú pritom všetky zásady vedenia ozbrojeného konfliktu podľa medzinárodného humanitárneho práva a tento systém, oni tvrdia, že je legitímnym cieľom v nelegitímnej agresii, ktorú aj Medzinárodný trestný súd vyhlásil, že je nelegitímna táto agresia a ktorú naviac ešte Rusi hovoria, že je to nejaká špeciálna vojenská operácia. Takže nič nové nám pán Lavrov nehovorí, jednoducho nám len odkazuje, že máme mať strach, dáva svojej piatej kolóne u nás doma nejaký nástroj propagandistický do ruky. Ak to zničí, to zničí. Veď ničia všetko, čo sa dá a vidíme, že to je celoplošné na území celej Ukrajiny už teraz. Joe Biden tento týždeň podpísal pre Kyjev vojenskú pomoc za 800 miliónov dolárov, ktoré bude teda 800 systémov protivzdušnej obrany Stinger, 9000 protitankových zbraní a 100 taktických dronov. Ja neviem, či mi na toto môžete alebo viete odpovedať, ale ako vlastne fungujú tieto zásielky zbraní? Ako sa presúvajú teraz zásielky takéhoto obrovského charakteru na Ukrajinu? No určite sa tam nevozia komerčným letom alebo sa tam nevozia takým viditeľným spôsobom. Je jasné, že či už ruské diverzné skupiny, veď Rusko má aj dosť veľa infiltrovaných ľudí v Ukrajine. Vieme, že na začiatku toho konfliktu dokonca označovali budovy nejakými znakmi, označovali na cestách tieto znaky. To sú ľudia, ktorí už v tej Ukrajine sú, ktorí tam pôsobia proti Ukrajine a v prospech Ruska. Bohužiaľ, to Rusko si takýchto ľudí buduje všade. Koniec koncov, oni sú zrejme aj u nás. Takíto ľudia, ktorí by boli ochotní v prípade nejakej agresie pomáhať. Takže určite sa to robí s takým
ja nebudem špekulovať, opäť nebudem dávať návod. Je viacero možností, nesmiete to príliš koncentrovať, aby vám to všetko naraz nezničili, lebo je jasné, že tí Rusi sú odhodlaní to zničiť aj na hraničnom priechode hneď z druhej strany hranice. Takže je to, takéto operácie sú utajené. Oni koniec koncov aj v stave bezpečnosti. My, keď presúvame aj obyčajnú muníciu našu, tak polícia je o tom informovaná, ale tieto konvoje sú chránené. Aj keď sú označené ako ADR, takzvané konvoje, alebo presuny, prevozy munície, to nie je bežné kargo. A pokiaľ je krajina už vo vojne, je jasné, že toto kargo sa presúva skrytým spôsobom. Dobre, ale iná dostáva cesta, sa, jasné, dostáva ale iná sa. Cesta ako cez Polsko a Slovensko zrejme to asi nebude teda. No prečo? Keď sa pozriete na Ukrajinu, tak tam máte ešte Polsko, Slovensko, Rumunsko máte ešte. Je viacero možností. Je dokonca aj potom moria, keď Rusi sa snažia o námornú blokádu Ukrajiny, takže nebudem špekulovať. Tí, čo to dodávajú, tí vedia, ako to majú urobiť a tí druhí to nepotrebujú. Rozumiem. Vedieť. Tomáš Valašek pred dvoma týždňami v tomto štúdiu hovoril, že do stíhačky, ktorú servisuje ruský technik, by si nesadol. Tak teraz celkom vážne. Je vôbec bezpečné, aby sme lietali teraz na MIG-och, ktoré tu servisujú ruskí, možno aj špioni? Technicky to možno bezpečné je, ale ja musím pripomenúť, že bol som asi prvý, ktorý hneď ako náhle začal ten konflikt, som povedal, prvé, čo je treba urobiť, je treba uzemniť tie stíhačky. Minimálne z politických dôvodov, pretože Rusko je agresorom. Podľa všetkých zásad medzinárodného práva je agresorom. My prevádzkujeme tieto stíhačky a sme závislí na prítomnosti tohto personálu od agresora priamo v našej základni, pričom ten agresor má už dlhodobo napísané vo svojej základnej stratégii a doktríne, že sme jeho nepriateľ a že vlastne môže proti nám pôsobiť. A teraz, aby to ostalo v tej ľudskej rovine, že ja nehovorím, že títo technici sú všetci z GRU, aj keď verím tomu, že niektorí áno, sú agenti GRU a zbierajú aj iné informácie počas svojho pobytu na tej základni, ale principiálne, tí ľudia majú svoje rodiny. Tie žijú v Rusku niekde. Sú na tých ľudí v prípade potreby, vie ten režim, vieme, aký je brutálny, vie zabíjať opozičných lídrov. Takže nemá najmenší problém zatlačiť na týchto ľudí a tí ľudia možno by mohli sa dopustiť sabotáže, aj keby nechceli. Skrátka, ja nikoho nechcem obviňovať, ale Tomáš Valášek má pravdu, súhlasím s tým aj ja. Jednoznačne je nemiestne, aby my sme mali cudzie oči a uši na našich základniach a k tomu ešte aj personál, na ktorom my sme životne závislí, že či vôbec tie stroje vyletia zo vzduchu. A to nie je o to, že či spadne, alebo nie. Ale či zafunguje vtedy, keď bude musieť zafungovať, aby ochránil bezpečnosť slovenských občanov proti letiacemu objektu napríklad. Môže vojenský pilot odmietnúť na takomto lietadle letieť? To je zaujímavá otázka. Dobre, že ste sa ma spýtali. Technicky nemôže. Jednoducho on je povinný plniť úlohy. On by mohol zlietnúť na tom lietadle v prípade, že by mal informácie o tom, že technicky to lietadlo nie je v poriadku. Ale pokiaľ už by sme boli napríklad v inom režime, že teraz sme v stave bezpečnosti, ale keby sme boli v inom režime a že by potreboval vykonať ostrý bojový vzlet proti reálnej hrozbe, on musí vzlietnúť aj tak. Mhm. Čiže proste nemôže odmietnúť v podstate. Nemôže odmietnúť, musí ísť do toho rizika. Na Slovensku prídu vojaci aliancie. Ako to prakticky pre ľudí, skúsme povedať, bude vyzerať? Kde budú, čo tu budú robiť, ako si to má bežný človek predstaviť? Podrobné detaily samozrejme. Nemyslím podrobne, ale tak ako približne pre človeka. Je, že budú reálne, na základniach, budú na nejakých kasárniach, ako to bolo asi. Jednoznačne v tom prvopočiatku určite pôjdu do nejakých výcvikových priestorov, lebo keď sa pozriem na našu mapu a pamätám si, ako máme infraštruktúru, tak my nemáme zas toľko voľných kasární. Koniec koncov naši profesionálni vojaci bývajú doma na ubytovniach alebo na prenajatých prenajmoch. My skrátka tie kasárne, ktoré sme kedysi mali, keď bola povinná vojenská služba, už nemáme. Tie sú preč, buď tie budovy boli zrušené, alebo je to celé nejakým spôsobom zmenené. Takže sme v takej pozícii, že tí vojaci hneď na začiatku budú bývať určite tam, kde sme zvyknutí ubytovávať vojakov dočasne. To sú výcvikové priestory, ktoré máme k dispozícii. Budú mať svoju službu, budú mať štandardný výcvik, budú sa zlaďovať s našimi, budú si prechádzať rôzne plány. Nejaké cvičenia? Jednoznačne. To je to isté, čo robia naši vojaci v Pobaltí. Zocelujú sa, zlaďujú si postupy. Učia sa spolupracovať, učia sa spoluplánovať. Budú koniec koncov v tomto okamžiku sa aj oboznamovať s terénom a budú určite si aj pripravovať prípadné plány na
prijatie ďalších posíl, lebo v tomto prípade my už tu nie sme na cvičení. Toto už je odradzujúca, predsunutá prítomnosť, ktorá má dať ubezpečenie našim občanom, že tí spojenci sa na nás nevykašľali, ale sú s nami. Ktorá má dať jasný odkaz aj tomu, kto vedie vojnu v susednej krajine, že aby si dával veľký pozor, že kde sú hranice, že my nedovolíme, aby ten konflikt preniesol na naše územie. No a samozrejme, musia pripraviť aj podmienky pre prípad, že by bolo treba prijať väčšie množstvo vojakov. Budú mať svoj voľný čas, budú chodiť normálne medzi našich ľudí, ale ako nič mimoriadne, čo by sme tu nepoznali, veď sem v takom množstve, aké teraz bude, chodia vojaci na cvičenie. Koniec koncov, minulý víkend jedno také skončilo. Rusi nasadili na Ukrajinu veľa vojakov, ktorí sú vlastne branci, teda majú za sebou nejakú brannú povinnosť, ale nie sú to vlastne úplní profíci, nie sú to profesionálni vojaci. Z vašich skúseností, aký je rozdiel veliť profesionálom versus veliť takýmto brancom? Obrovský. Vy za pár mesiacov nedokážete vycvičiť toho vojaka ani mentálne, ani technicky, aby bol naozaj profesionálny vojak. A profesionálny nie v tom, že berie plat, ale profík v tom, že ovláda svoje povolanie, svoje poslanie. Je tam viacero aspektov. Takýto vojak, keď sa ocitne v bojovej situácii, môže dokonca aj zabíjať tých civilistov, lebo je vyplašený, keď to poviem takto ľudovo. Čiže horšie je to, keď sú tam vlastne tí branci. Je to horšie, pretože on ešte v živote nebol v žiadnom konflikte, bol pár mesiacov na nejakom výcviku, to všetko vyzeralo fajn, že učím sa niečo robiť. Ale na konci vojny aj o brutálnom použití smrťacej sily. Je to aj o tom zabíjaní a títo ľudia, keď sú vystavení stresu, môžu aj panikáriť, tým pádom môžu aj tie civilné straty narastať, lebo jednoducho on strieľa na všetko, čo vidí, keď už... V panike, jednoznačne. To je jedna vec. Druhá vec je, nemajú tú schopnosť absorbovať, ani psychologicky nie sú tak pripravení, lebo nemajú tú prax. To je v každej ľudskej činnosti, vy aj jazdíte. Kto má vodičák, vie, že keď je začiatočník, jazdí úplne inak. A v krízových situáciách reaguje zmetočne, ako keď už ste vyjazdený vodič, ktorý vie aj neprehľadnú situáciu s kľudom vyriešiť, vyhnúť sa kolízii. No ale povedzme si napríklad pred rokom a pol bol konflikt medzi Azerbajdžanom a Náhorným Karabachom a Arméncami. A tam bol veľký rozdiel, jeden z faktorov, že prečo napríklad tí Arménci prehrali, bol aj ten, že oni používali tých konskriptov, týchto vojakov povinnej služby, ktorí boli povolaní a dalo sa to zistiť napríklad z toho, že aj pri tej štatistike, že ako boli zabíjani vojaci, aký bol ich vekový priemer. Ten vekový priemer bol 21 rokov v prípade arménskych a skoro 27 rokov bol, no o niekoľko rokov bol vyšší, asi teraz nepamätám to číslo presne, bol u tých azerbajdžanských, pričom bolo zrejme, že u tých Azerbajdžancov išlo o vojakov, ktorí boli všetci najmenej 4 roky už v profesii vojenskej, to znamená, mali za sebou nejaký stres, mali za sebou nejaké skúsenosti. To sa prejavuje všetko na tom bojsku a to je absolútne zlé, že Putin vlastne do takéhoto konfliktu, kde za prvé mal tých síl menej. To je to, čo aj Vlado Bednár hovoril asi u vás, že tých síl by potrebovali na takúto operáciu viac. Keď chcete útočiť na niekoho a predpokladáte odpor, musíte mať minimálne 3:1, pokiaľ možno ešte vyšší pomer tých síl, aby ste ten konflikt rozhodli rýchlo, aby ste rýchlo zlomili ten vojenský odpor, vedeli ste dynamicky manévrovať, nič z toho sme nevideli na tej ruskej strane. A toto je aj jeden z dôvodov, kde vojska prišli z ďalekého východu, síce cvičili niekoľko mesiacov okolo Ukrajiny a vlastne do toho ostrého nasadenia išli už aj vyčerpaní. My dokonca vieme, že logisticky to nezvládli, lebo tie fámy, čo boli o tom prvom termíne, ktorý sa oznámil, možno neboli fámy, možno, že to boli hodnoverné spravodajské informácie a ich vyzradením cez americké vyjadrenia tí velitelia museli preplánovať posunutie. Ostatné, to mala byť aj tá stratégia, prečo to Američania hovorili. Tých brancov tam má byť inak až 50%, to je dosť vysoké číslo, ale zároveň Putin povolal aj bojovníkov zo Sýrie, bojujú aj čečenské jednotky. To sú ale zväčša žoldnieri a teraz nie je len o to, že za peniaze, ale sú to ľudia, ktorí proste chodia zabíjať do konfliktov. Teraz nechcem hodnotiť ich psychiatrický stav, ale teda asi to nebudú úplne bežní a normálni ľudia. A teda z toho, čo všetci hovoria, tak toto sú typy bojovníkov, ktorí nemajú zábrany absolútne pred ničím. Hovorím to správne? Hovoríte to dobre. To svedčí o dvoch veciach. Poprvé, že to rozumné použitie ozbrojených síl a vedenie vojenského konfliktu Putinovi zlyháva, nedarí sa im.
a vlastne pristupuje k takémuto drastickému riešeniu v situácii, keď už aj jeho vojská porušujú medzinárodné humanitárne právo, to je to, čo som hovoril, že vojenská nevyhnutnosť použitia sily na bombardujú sa civilné objekty, ktoré vôbec nie je potrebné. Z vojenského hľadiska sú bezvýznamné. Je tam rozlišovanie medzi kombatantmi a civilami. Je tam princíp proporcionality. Vy dokonca ani na tie vojska nemôžete útočiť nezmyselne nepripremeranou silou, s cieľom len ich za každú cenu všetkých zabiť. Vy v podstate máte odstrániť tú vojenskú hrozbu. A nemôžete použiť ten najťažší kaliber na jedného pešiaka, strieľať po ňom z tanku. To som povedal príklad. Ale je to o tej proporcionalite. Samozrejme zásady nejakej humanity aj rešpektu k ľudskej dôstojnosti, dokonca aj mŕtvych, aj zajatých vojakov. Všetko toto sa porušuje. A ak siaha Putin po týchto prvkoch, po takýchto žoldnieroch, tak sú tu dva aspekty. Prvý je, že chce naozaj zlomiť to obyvateľstvo, že sa neštíti toho použiť takýchto brutálnych zabijakov. Nakoniec povie, že to boli len nejakí bojovníci a že on vlastne za nich nezodpovedá, že porušili pravidlá, že však si ich nájdete a stíhajte ich. A vlastne ruské vojska nespôsobili žiadne vojnové zločiny, to len títo cudzí bojovníci, to je prvý aspekt, lebo Wagnerovcov takto nasadzujú všade tam, kde nechcú, aby ruská vlajka oficiálne viala. Aj keď sa stále medzi nami expertami hovorí, že tí Wagnerovci sa tvária ako privátna vojenská skupina, v skutočnosti je to možno jeden z útajných odborov ministerstva obrany, ale to teraz asi nebudeme rozoberať. Pokiaľ sa bavíme o tých sýrskych, no to je úplné zúfalstvo, lebo to svedčí aj o tom, že Putin chce vytvoriť to zdanie legitimity a nejakej medzinárodnej podpory. A keďže žiadnu od tých svojich partnerov, spojencov nedostáva, dokonca už ho Uzbekistan aj kritizuje, a to sú partneri, ktorí sú v nejakej zmluve o kolektívnej bezpečnosti s Ruskom. Títo sa dištancujú od tej vojny a buď sú ticho, taktne, ale jeden sa už aj ozval. Bielorusko, ktoré je už účastníkom vojenského konfliktu. Nemá na výber vlastne. A nemá na výber a vedie sa z jeho územia ozbrojený konflikt a Ukrajina vlastne, keby mala dostatok síl, by mohla aj dávať odvetné údery na bieloruské územie, tak bieloruskí vojaci, to vyzerá podľa toho všetkého, čo vieme, že sa nechcú zapájať do toho konfliktu, že Lukašenko ich nedokázal donútiť, aby vstúpili do toho konfliktu a za týchto okolností vlastne Putin siaha po nejakých žoldnierov z islamského sveta a naši domáci trolovia rozprávajú o nejakej slovanskej vzájomnosti a neviem o jakom panslavizme, že vlastne máme byť vytrhnutý z toho sveta, v ktorom žijeme 1000 rokov, kde chceme zostať, kde sa integrujeme, len za nejakú fixnú ideu a predstavy prezidenta Putina a jeho mocenskej kliky. Je to zlé a je to dôkaz toho, že je izolovaný a veľmi silno politicky izolovaný a vlastne bude to dávať, akože má medzinárodnú podporu v tejto operácii, ale reálne to sú žoldnieri, ktorí tam idú buď za peniaze, alebo ich tam pošle Bašír Asad vďaky za to, že ho udržali pri režime. Čo sme sa vlastne z tohto dozvedeli o ruskej armáde, o ktorej sme si pôvodne všetci mysleli, že je teda lepšie vycvičená, lepšie vybavená, lepšie zorganizovaná. Čo je toto výsledkom? Ja neviem, vysoké korupcie, že Putin si myslel, že do toho futuru je proste veľmi veľa peňazí, ale veľa z tých peňazí utekalo oligarchom, alebo prečo vlastne vidíme teraz tú armádu, do ktorej išlo naozaj veľa peňazí a že nedosahuje také výsledky, ako sme si všetci vlastne mysleli, že budú dosahovať? Tak ja si myslím, že ste to už naznačili aj v tej otázke. Je tam viacero faktorov a oni sa vlastne schádzajú. Je tam obrovská korupcia, je tam veľká nekompetencia, ktorá vyplýva z autoritárskeho systému. Koniec koncov, veď my sme mali doma systém, že aj v policajných zložkách nám ľudia rástli v kariére. Nie preto, že boli najlepší, ale preto, že boli ochotní buď niečo robiť, alebo sa javili tým, ktorí ich nominovali, že sú to tí správni ľudia, že budú lojálni k ním. No a toto je systém, ktorý si vybudoval za tie roky Vladimír Putin a tá klika oligarchov, ktorí mu sú lojálni, ktorí už teraz sú nespokojní možno, lebo vlastne tí sa dostali k moci a k peniazom tým, že vlastne si to Rusko rozdelili. Putin je v podstate ich čelný predstaviteľ, stal sa podľa zákona tým hlavným veliteľom ozbrojených síl, je prezidentom, ten systém je veľmi hierarchický. No a vlastne my sme videli 21.
februára, keď Bezpečnostná rada rozhodovala o tom, že či uznať Donetskú ľudovú republiku a Luhanskú ľudovú republiku, že ako tam prebieha tá komunikácia. Tam školil vlastných ľudí. Školil tam Naryškina, šéfa vonkajšieho spravodajstva FSB, ale vlastne nechal ho trikrát opraviť a pritom vedeli všetci, že toto sa natáča, nevystrihli to z toho a zámerne to pustili von, lebo to bol aj odkaz tým, ktorí by, hádam, chceli pochybovať o múdrosti vodcu. No a tu je výsledok. Tie vojska sú nedostatočne zorganizované, zrejme časť peňazí sa strácala v korupcii, ľudia v takomto systéme nerástli podľa profesionálnej zdatnosti, ale podľa nejakej schémy lojality. Do toho máme neskúsených mladých vojakov, ktorí tam išli a výsledok je ten, že to vojsko, ktoré by malo vzhľadom na svoju technologickú prevahu ukázať nejakú vojenskú modernu, rýchle manéver proste tých tankových vojsk, mechanizovaných vojsk s leteckou podporou, delostredstvom, ktoré im čistí ten priestor, ktoré malo vlastne jak nož do masla porozdeľovať tú Ukrajinu, preniknúť cez to územie a spôsobiť chaos v ukrajinských radoch. Má chaos samo doma, má aj systémové problémy s logistikou, lebo štruktúrálne je tak postavené, že vlastne nie je schopné viesť vojnu mimo svojho územia alebo ďaleko od svojej základne. Takto si nastavili ten spôsob logistiky. Takže je tam celý rad takých veľkých problémov, ktoré signalizujú, že je to taký veľký tiger s hlinenými nohami a teraz sme mu naliali, alebo si nalial vodu, vliezol do rieky a tie nohy sa mu rozmáčajú. Na druhej strane, prepáčte, preruším vás, ale z toho, čo všetci, ktorí sa do toho rozumiete lepšie, ako my novinári hovoríte, tak tá Ukrajina toto nemôže vyhrať. Tak čo sa vlastne, keď to nemôže Ukrajina vyhrať, naozaj to Rusko má zatiaľ obrovskú prevahu, hoci teda má problémy, tak čo sa teda môže stať, keď to Ukrajina nemôže vyhrať? Možno jedno veto ešte naspäť k tomu. Toto nie je všetko, čo Rusko má k dispozícii. Samozrejme, vedenie v Rusku musí veľmi zvažovať, že či dá tie elitné jednotky, lebo má ešte mnohé, ktoré sú v zálohe, či ich tam nasadí, lebo pozrieme sa na hranicu Ruska a to nie je len Ukrajina. Proste to Rusko žije v nejakom svete, konkurenčnom svete a nemôže nasadiť všetky sily a prostriedky na to, aby získalo Ukrajinu. A tým pádom sa dostanem k tej odpovedi na vašu otázku. No sme v patovej situácii. Ukrajina je schopná sa účinne brániť, lebo ona musí kaziť Rusom hru. Ona nie je teraz v tej situácii, že by mohla spraviť ešte v tomto štádiu nejakú veľkú protiofenzívu. Tí Rusi majú stále veľa prostriedkov, stále majú zálohy doma, stále majú silné letectvo, no ale po skoro 4 týždňoch, už je to 4. týždeň, tá Ukrajina už morálne vyhráva, strategicky ešte môže byť rozdrtená, ale strategicky vyhráva. Všetky tie faktory hrajú proti Rusom. Rusi môžu s veľkým úsilím tú Ukrajinu dobiť za cenu totálneho vyčerpania sa, ešte väčšieho poškodenia týchto síl, lebo po tých odstrašujúcich prostriedkoch, ktoré majú pre iný veľký konflikt, tak ľahko nemôžu siahnuť. Samozrejme, my to nevieme vylúčiť, ale ani použitie nejakých chemických alebo taktických jadrových zbraní by im nepomohlo s tým problémom, ktorý oni s Ukrajinou majú. Oni skrátka tú Ukrajinu nevedia ovládnuť. Takže chvíľu uvidíme ešte takú snahu Rusku, akože takým tým párnym válcom to rozbiť a ovládnuť tú Ukrajinu alebo aspoň zničiť. A bohužiaľ je to hrozné, lebo to vidíme. Ten Mariupol, to je obliehané mesto ako v stredoveku. Ľudia sú bez vody, bez jedla, bez kúrenia a snažia sa ich vyhľadovať, vymraziť, odradiť. Bombarduje sa to mesto neustále. Bombarduje, myslím, tým aj ostreľuje z pozemných delostreleckých systémov. No to je taká nátlaková vojna, ktorá je tak devastačná, že bude mať dlhodobé následky, no ale tá pravda je v tom, že budú tie následky na obidvoch stranách. Aj ten, kto vedie túto agresiu, bude mať následky z toho. Evidentne, avšak máme tu aj ekonomické sankcie, ktoré môžu byť naozaj pre Rusko dlhodobo zničujúce. Bezletová zóna, to je veľká téma, hoci teda aliancia naozaj hovorí, že to je niečo, čo neprichádza do úvahy, pretože by to bolo vlastne de facto zapojenie sa aliancie do konfliktu. Ale kedy by to bola reálna požiadavka, za akých okolností? Bolo by to napríklad, keby teda Putin použil chemické zbrane? Toto už by bola tá červená čiara podľa vás? V každom prípade je to politické rozhodnutie. My balancujeme vlastne na tom riziku. Putin momentálne mi tak pripadá, že aj hľadá zámienku, že on by vlastne jemu by aj vyhovovalo, keby sa do toho zapojili vonkajšie sily.
aby on vlastne mohol odeklarovať, že vidíte, mal som celú dobu pravdu, oni vlastne nás ohrozujú, útočia. Preto aj celkom rozumne tá aliancia postupuje a hovorí, nie, no bohužiaľ, Ukrajina nie je členom tej kolektívnej obrany. To je aj odpoveď našim domácim, že je lepšie byť vo vnútri ako vonku takéhoto balíku a nemôžeme použiť všetky sily a prostriedky, no ale samozrejme, politici rozhodujú podľa vôle svojich voličov. Ešte nie je vôľa voličov u tých kľúčových hráčov aj v tej aliancii, že by boli ochotní a odhodlaní ísť do rizika, že môže byť aj veľký konflikt v prípade, že pôjdeme chrániť civilné obyvateľstvo na Ukrajinu. No ale ako náhle tí Rusi budú pokračovať týmto spôsobom a nastalo by niečo také, čo hovoríte vy, alebo niečo podobné, že by to bolo absolútne veľká devastácia, kde sa dá jednoznačne preukázať, že to už nie je len, že zničené celé mesto, ale ľudia možno boli niekde schovaní, ale že vlastne naozaj sú tam zabíjani masovo nejakým kobercovým bombardovaním alebo niečím takým ľudia, tak bude musieť asi tá politická špička alebo elita rozhodovať znovu, ale to bude závisieť aj od vôle a odhodlania ich voličov. V každom prípade, ale aj z technického hľadiska, momentálne nie je ani tá bezletová zóna až tak kľúčová. Ja tomu rozumiem, čo hovorí prezident Zelenský, on inak ani hovoriť nemôže, ale väčšina toho ničenia zo strany Ruska je raketovým dielostrelstvom, klasickým dielostrelstvom, dokonca zúfalými tankistami, ktorí dojde do mesta a keď stratí orientáciu, tak pre istotu strieľa, točí sa a strieľa vlastne na všetky baraky, ktoré vidí, lebo nenašiel žiadny vojenský cieľ. To je asi najväčšia frustrácia Rusov, že Ukrajinci tú zostavu rozprestreli. Oni sa bránia účinne, kladú im odpor, nedovolia im postupovať a zároveň ich napádajú, ale nerobia zo seba veľký cieľ, lebo vtedy by vedeli utrieť priamo na tie vojska. To znamená, ten konflikt bude asi dlhodobý a kľúč k jeho ukončeniu je v rukách Vladimíra Putina a vedenia ruského štátu. Že či bude ochotné priznať, že ten konflikt nikam nevedie, že znamená pre nich obrovské straty a možno, že hľadajú nejaký spôsob, ako zadeklarovať, že splnil svoj účel. To samozrejme prináša aj rizika, lebo počúvame neustále tie reči o biologických nejakých výskumoch, potom niečo o chemických zbraniach. Takže mohlo by tu dojsť aj k tomu, nie že priamo použitiu týchto prostriedkov, ale mohli by sa snažiť pod falošnou vlajkou nájsť také zariadenie, akože zároveň ho tak rozbiť, aby sa nedali žiadne dôkazy už nájsť a zadeklarovať, že vidíte, stálo to za tie obrovské obete, preto sme tam museli ísť, bola to hrozba, odstranili sme ju, odchádzame. Jasne. Čo v prípade, že by bombardovali Rusi už naozaj aj tak blízko hranice Slovenska alebo Polska, že by zasiahli nejaké naše územie? To predsa pri nepresnosti sa môže stať, nie všetky rakety majú teda presnosť akože na úplné metre. Užhorodské letisko napríklad je len nejakých 10 či 15 metrov od hraníc so Slovenskom. Je to naozaj priamo ako keby na hranici. Tak som nad tým dnes tak premýšľala, že čo by sa stalo, keby tá raketa teda padla o 100 metrov vedľa a bolo by to na území Slovenska, keď vlastne aliancia už týždne hovorí, že budeme brániť každý centimeter územia aliancie. Ak by to bola zblúdila strela, znamenalo by to niečo, alebo by sa to riešilo len diplomaticky? V každom prípade, akýkoľvek dopad na naše územie je vážny problém, lebo je to útok proti členskej krajine Severoatlantické aliancie. Americký poradca pre národnú bezpečnosť dal jasný signál, že toto budeme považovať za útok. A treba povedať otvorene, že ak by to bola zblúdila strela, ktorá neletela možno, že ani na Užhorod, a letela aj na to druhé letisko, alebo na tú základňu nejakú, ktoré sú aj na Ukrajine, aj blízko Užhorodu, a zblúdila by, aj tak by sme to tak považovali za taký útok, ale možno, že by sme odpovedali vojensky, len by sme vystupňovali tú retoriku a uviedli by sme nejaké jednotky do pohotovosti. Myslím ako aliancia. Ak by to bolo také, že idú Rusi bombardovať masívne letisko, o ktorom vedia, že je na hraniciach a zasahujú pritom naše územie, tak samozrejme to je politické rozhodnutie, ale mne tá logika veci dáva, že to by bol asi ten moment, tá červená čiara, kedy by tá aliancia musela prijať aj vojenské opatrenia. To je taký jazyk, že vojensko-technické opatrenia. A tie vojensko-technické opatrenia by mohli byť aj smerujúce proti tým miestam, z ktorých je ten útok vedený. To znamená, nemyslím si, že nejaká masívna odveta alebo úder na Rusko, ale mohlo by sa Rusom stať, že nakoniec niektoré ich odpaľovacie zariadenia
alebo niektoré lietadlo by boli zničené. Samozrejme, nikto z nás si toto neželá, nechce to eskalovať, ale tí Rusi veľmi dobre vedia, že s čím sa hrajú a kde sa hrajú, a z tohto pohľadu by boli jednoznačne oni agresorom a žiadny jazyk vyhovorky ani nič iné tomu nepomôže. Skrátka majú bojovať tak, aby neohrozovali nás. Uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme, nikto si to neželá. Ja som, záverečná otázka, pán Macko, robila rozhovor s českým novinárom Vojtechom Boháčom, ktorý sa teraz len vrátil z Ukrajiny. A na jeho auto strieľali ruskí vojaci. Niekoľkí novinári už boli zabití ruskými jednotkami. Začína to vyzerať, že oni aj cielia vlastne na tých novinárov, lebo majú označené autá. Mnohí kričali, že sme teda novinári, a aj tak teda pokračovala streľba. Vojtech Boháč, inak, ktorý pokrýval aj vojnu v Afganistane, povedal, že mu to chovanie ruských vojakov pripomína správanie sa Islamského štátu. Je to prehnané porovnanie? Tak ak to videl priamo v teréne, tak to môže byť. Samozrejme, ja by som nerad generalizoval, a to som aj chcel povedať, že asi ťažko preukážeme, že útočia, že dostali taký rozkaz a vyútočili na žurnalistov. Na druhej strane si viem predstaviť nedisciplinovaných a nespolupracujúcich vojakov, ktorí túto ideu môžu mať, ktorí tú svoju frustráciu z toho, že sa im nedarí a že sa vlastne svet dozvedá o tom, čo tam oni robia, môžu aj celkom cielene strieľať po tých novinároch. Samozrejme, potom, keď ten konflikt skončí, by si to mali aj Rusi, bez ohľadu na to, ako konflikt skončí, vyriešiť aj po trestnoprávnej stránke. Lebo je to proste zakázaný spôsob vedenia boja. Myslím, že nemám na mysli len tých novinárov, ale aj to strieľanie na civilistov. To, čo sme videli na fotografiách, kde zastrelili celú rodinu aj s dvoma deťmi a podobne. Že mu to vlastne pripomína, že tam neplatia žiadne pravidlá, že je to niečo podobné ako Islamský štát v Afganistane. Myslím si, že toto je absolútne kľúčové, čo ste teraz povedali, že neplatia tam žiadne pravidlá. Bohužiaľ, my vidíme, že tá ruská propaganda sa snaží stále válcovať svoje domáce publikum, vysiela aj také signály do sveta, vlastne všetko prekresľuje. Zbombardujú divadlo, o ktorom vedeli, že či sa to stalo omylom, že je hlúpy pilot alebo ten strelec na palube toho lietadla, ktorý zle zadal koordináty alebo zle zamieril. To je druhá vec, ale princíp je, že ak sa to snažia premalovať tým, že tam bolo veliteľstvo nejakého práporu, to sú stovky objektov, ktoré sú takto napádané, to už by tá ukrajinská armáda musela byť trojnásobná oproti tej ruskej, keby mala toľko veliteľských stanovisk civilných objektov. Skrátka, je to nezmysel. Áno, máte pravdu, je to vojna bez pravidiel, no a je to o to horšie, že to nie je prvý raz. Veď Rusi už keď obsadzovali Krym, tak ako stály člen bezpečnostnej rady, použili neoznačených vojakov. Je to vyslovene zakázané jednou zo ženevských konvencií. Vy nesmiete používať, musia byť kombatanti jednoznačne odlíšení od civilistov a vy nesmiete sa prezliekať alebo dávať neoznačených vojakov. Takže toto, čo teraz robia, je len pokračovanie toho, čo nám Rusko predvádza už niekoľko rokov. Dovolenkoví vojaci na východnej Ukrajine. To tiež tu už bolo. Je to, bohužiaľ, v tom teréne a v tej praxi, to je také isté pôsobenie ako ten Islamský štát. A ani nie ten, že v Afganistane, ale Islamský štát priamo tam, kde bol v Sýrii a v Iraku. Ale ani bych som to neporovnával. Principiálne Rusko útočí v nelegitímnej agresii, vôbec neberie ohľad na nejaké ženevské konvencie, na nejakých civilistov, vyháňa vlastne civilistov, lebo aj to je dôsledok tejto vojny, tie milióny utečencov sú priamo dôsledku tejto agresie. Preto je potrebné túto agresiu odsúdiť. To je situácia, ktorá je čierno-biela. My sa môžeme baviť o tom, že čo k čomu viedlo a podobne, ale nič z toho, čo sa tu dialo, neospravedlňuje túto agresiu. A možno posledná poznámka k tomu, keďže je to posledná otázka. Stále tu počúvame o nejakom ohrozovaní bezpečnosti Ruska a podobne. Ale veď sa pozrime, že od roku 1905, keď Rusko vyvolalo vojnu s Japonskom, jediný krát boli terčom útoku a to ich napadol Hitler alebo hitlerovské Nemecko, ktoré bolo ich spojencom mimochodom. A preto to bola aj vierolomná vojna. Všetky ostatné konflikty, v ktorých Rusko bolo, boli konflikty, ktoré vyvolali oni. Oni prišli do Maďarska v 56. roku, do Československa v 68. roku. Oni išli do Moldavska, išli v Čečňa ich územie, išli do Gruzínska, išli na Krym, išli do východnej Ukrajiny. Teraz napadli celú Ukrajinu. To je stále Rusko. To znamená, ak niekto hovorí, že Rusko je ohrozované, nie. Vedie nekorektným spôsobom vojnu a ohrozuje všetkých ostatných. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Generál vo výslužbe, Pavel Macko, ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie.
Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.